Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Dört portakal. 4 pomaranč. 4 pomaranče. Sayılar nerede? Kde sú čísla? Sayılar. Nerede? Píšeme nerede. İki elma yeterli. Dve jablko stačí. Dve jablka stačia. Sú dosť. Dört kere. Štyri krát. İki bir say. Dvojka je číslo. Üç domates yeterli. Tri paradajka stačí. Tri paradajky stačia. Máme štyroch psov. Štyria psi sú dosť. Štyria psi existujú, tak teraz dosť. Tu nehrá žiadnu úlohu. Takže štyri psi. Štyri pes. Existuje, ale musíme tam ešte dať to, že my máme tých psov, tak 4 naše psy existujú. Mutácia a iný z koncovka, len musím si dať pozor, kde to píšem, to vždycky tak skáče, keď vyberiem z týchto písmen niečo. A var. 4 sú dert. To som skončil až na 40. Takže derk kepej mi svar. Ičkerebeš. Dám malé písmeno. 3 krát 5. Dvakrát iki kere, dve jablka sú dosť, iki elma jeterli, trikrát peť, ič, kere beš, kde sú tie čísla? Sayılar nerede? Dvojka je číslo. İki bir sayı. Máme 4 psov. Tu som tú štvorku dal úplne zle. Takže 4 dert. A naše psi existujú. Kepek by bolo normálne a bude to kepeimis. Spoluhlasková mutácia a koncovka pre prvú osobu množného čísla existujú. A sme na konci. Tento raz nie perfekt. Pokazila mi to štvorka.